Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yeti. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Smrteľné disky. Takže skôr ako sa na tento level pozrieme, vám musím oznámiť nasledovné. Interpreter Pythonu má chybu. V programe budeme používať metódu pop. Tá metóda pop vyberie spola prvok na danom indexe a tento prvok aj odstráni. Takže metóda pop 0 by mala odstrániť spola prvý prvok. Tento prvok by mala aj vrátiť, ale nefunguje správne. Funguje presne ako metóda pop bez argumentov a metóda pop bez argumentov odstraňuje naopak posledný prvok pola. A tento prvok pola aj vracia. Ten vrátený prvok pola použijeme na hodenie, pretože prvky toho pola budú pozičné objekty. Smrteľné disky. Máš jeden pokus, aby si zložil ogra súčasne s tromi diskami. Na tento level môžeme použiť iba Arinu Kameňomorskú a našim cieľom je zabiť ogra a Kristiana. Táto vidiečanka musí prežiť. Vyber si tri smery, ktorými hodíš ostré arinné disky. Prvý smer už máš určený, zvyšné dva si musíš určiť sám. No a musíme zmeniť aj poradie tých cieľov, pretože ako sme sa dozvedeli, momentálne ten interpreter jazyka Python nefunguje s touto metodou správne. Takže tento prvý prvok pola nám nevráti, ale vráti nám posledný prvok. Takže radšej tú nulu vyhodíme a usporiadame tie celé nasledovne. Chceme, aby ako posledný smer bol použitý tento smer, pretože to je najbližší smer. A my musíme toho ogra zasiahnuť súčasne tromi diskami. Ak by sme ho zasiahli iba jedným diskom, tak ogro sa zobudí a zabije tú našu vidiečanku. Takže do toho pola cieľov, ktoré je na úvod prázdne, pridáme nakoniec ako prvý cieľ, cieľ, ktorým hodíme disk týmto smerom. Metóda na pridávanie prvkov pola na koniec pola je append. Sú to pozičné objekty, pretože používame metódu hádzania na pozíciu, metódu pozícia hodu. Takže x sa tento raz bude meniť, pretože budeme hádzať týmto smerom. Opakujem už po niekoľkýkrát, že 0,0 je v ľavom dolnom rohu, smerom doprava sa x-ové súradnice zvyšujú a smerom nahor sa zvyšujú y-ové súradnice. Takže keď chceme hodiť týmto smerom, tak sa x-ová súradnica musí zmenšiť. Zistíme si pozíciu hrbinu a odčítame o tejto pozície 5. Y-ová pozícia sa nebude meniť. Budeme hádzať rovno v riadku. Ako druhý cieľ pridáme hod smerom nahor.
keď hádžeme smerom nahor, tak sa riadok, čiže y má súradnica, zvyšuje. Slepec sa nemení, takže x zostane rovnaké ako xová pozícia hrdinu. Y sa nám teda zvýši opäť. Y-ová súradnica riadok sa zvýši opäť. No a tie ciele budeme vyberať od konca pomocou tej metódy POP, takže najskôr hodíme týmto smerom a potom pomocou tej metódy POP nielen tento prvok z pola si vyberieme, ale aj z toho pola odstraníme. Takže po prvom hode zostanú v poli tieto dva prvky, v poli cieľov. Po druhom hode už tam zostane len tento prvok. Tento hod bude posledný, to sme chceli. A po treťom hode už budeme mať prázdne pole. V cykle while, pokiaľ troška pola cieľov je väčšie ako 0, ak je pripravené hodenie, tak si z toho pola cieľov vyberieme posledný prvok pomocou metódy POP. Uložíme si ho do premenej target a na tento cieľ hodíme ten disk. Dáme tu aj else, aby nám nevznikla nekonečná slučka, keď hrdina nie je pripravený na hádzanie a budeme čakať 100 sekundy. Takže náskôr hádžeme smerom nadol, teraz nahor a nakoniec hodíme týmto smerom. Ongur bol zasiahnutý tromi diskami a je po ňom.